Petržalke momentálne vrcholí súťaž o najkrajšiu predzáhradku tohto roka. Do finálneho verejného hlasovania postúpili predzáhradky Gesajova 10, Gercenova 17, Jiráskova 2 až 10, Lachova 13, Markova 5, Markova 7, Tematínska 2, Tematínska 6, Tupolevova 22 a Volkrová 31. Do hlasovania sa ešte stále môžete zapojiť aj vy. No keď sa povie Petržalka, tak každému sa hneď určite vybavia aj predzáhradky, ktoré sú už takým stereotypom a súčasťou a naozaj už len na pár výnimiek sa tieto predzáhradky nachádzajú takmer všade, pri každom bytovom dome. A obyvateľia sú veľmi nápadití, treba povedať, že okrem rastliniek, kríkov, stromov si tam dávajú rôzne iné nápadité prvky, aby si to svoje okolie skrášili a my sa práve preto ich snahu snažíme takýmto spôsobom oceniť a každoročne vyhlasujeme tradičnú anketu o najkrajšiu predzáhradku roka. Aj v tomto roku sme teda túto anketu vyhlásili, zapojilo sa až 47 predzahradiek. Odborná porota z miestneho úradu vybrala tých 10 najkrajších a z tých 10 teraz obyvateľia môžu vybrať tie úplne 3 top najkrajšie. A hlasovať môžu na našej oficiálnej facebookovej stránke Petržalka, kde nájdú všetky tieto predzahradky, tých 10 predzahradiek a vlastne za tie najkrajšie môžu hlasovať palcom hore, čiže lajkovaním. A teda tie 3, ktoré dostanú najviac lajkov, tak budú aj vo finále ocenené. Víťazi dostanú poukážky na nákup záhradníckych potrieb v hodnote 175 a 50 eur. Hlasovanie je spustené do 31. júla. V rámci nominácií sa nachádzajú predzáhradky, ktoré si obyvateľia vybudovali svojpomocne po dohode vlastníkov bytov alebo finančne a materiálovo prispela mestská časť. V podstate treba povedať, že obyvateľia majú celoročne možnosť zapojiť sa do projektu Petržalské predzáhradky a v rámci toho projektu môžu mestskej časti poslať žiadosť o rekonštrukciu predzáhradky a vlastne potom mestská časť postupuje podľa poradovníka a vie poskytnúť materiál, aj rastlinky a takisto aj výpomoc pri tvorení tej predzahradky. Takže je to naozaj skvelý projekt a vyzývam obyvateľov, aby sa do neho zapojili. A plánujete tento projekt organizovať aj budúci rok? Určite áno, tento projekt bude prebiehať aj budúci rok. Tým, že predzahradky nám každým rokom pribúdajú, a myslím, že len oproti minulému roku ich je takmer o 10 viac, tak určite túto súťaž znovu vyhlasíme. Myslím si, že už dávno neplatí to, že Petržalka je betonová džungla, ale naopak je veľmi zelená, keď sa pozrieme naokolo. Okrem lúžnych lesov, chorvátskeho ramena, naozaj pribúdajú aj tie predzahradky a je super, že obyvateľia majú záujem a nenechávajú všetko iba napríklad na samosprávy. Teda okrem toho, že rastlinky vytvárajú ten estetický dojem, tak sú veľmi dôležité aj pre našu klímu. Toto je naša suseda, ktorá sa svedomito celé roky stará o túto predzáhradku. A každé ráno ju tu vidím, jak chodím do roboty, že už je zohnutá a už tam niečo kope, už tam niečo sadí alebo polieva. Ozaj je veľmi svedomitá a jediná z tohto domu celého, ktorá je tu vytrvala v tomto, že sa stará ozaj o túto predzahradku. Tá pani, ktorá je stará o tie zahradky, býva tu na 4. poschodí a ona veľmi ráda tomu a robí to sama pre celý tento barák. A toto strašne páči sa aj mne a celej rodine mojej a všetkým podľa mňa aj tým, kto tu žije. Pre televíziu Bratislava Cyril Žolnír.